kultúrne prostredie a široký výber sortimentu ovlaží nielen hrdlo, ale aj dušu. Samozrejmosťou pre obyvateľov Jakubian je plynofikácia, verejný vodovod a tiež kanalizácia, ktorá však na svoje dokončenie ešte iba čaká. Aj popri týchto výdobytkoch modernej doby je stále čo ešte vylepšovať, doplňať. Na prvom mieste v rebríčku starostlivosti je však výchova a vzdelávanie detí a mládeže. Veď vyučovať sa v Jakubanoch začalo už v roku 1780. Terajšia budova základnej školy slúži už od roku 1951. Napriek tomu, že jej priestory je z dôvodu zastaralosti nutné renovovať, dodnes slúži svojmu účelu. Celý komplex sa skladá z 2 budov a telocvične. V útrobách školy sa nachádza 24 tried, z toho 8 špeciálnych, školská jedáleň, školský klub a tiež aj školské dielne. 421 žiakov, ktorí v súčasnosti školu navštevujú, môžu k svojim hrám využiť areál školských ihrísk. Tí najmenší sa v objati teplého ľudského srdca svojich učiteliek, hier a zábavy pripravujú na svoje prvé školské krôčiky v materskej škole, ktorá je situovaná do hornej časti obce. Ide o obcov svojpomocne opravený objekt, bývalý kaštieľ z roku 1566, zapísaný v zozname kultúrnych pamiatok. Škôlku každoročne navštevuje 80 detí. Vrásky na čele učiteľov robia najmä rómske deti, ktoré využívajú predškolské zariadenie minimálne, a to najmä preto, že je od ich obydlí vzdialené až 2,5 kilometra. Rómovia tvoria až 30% z celkového počtu obyvateľstva Jakubian. Svoje obydlia majú vystavané na okraji obce. O ich nepriaznivej ekonomickej situácii svedčí tak spôsob ich života, ako aj neblahé podmienky, v ktorých sa nachádzajú. Napriek tomu si niektorí z nich našli primeranú prácu, čím si svoje sociálne postavenie oproti iným očividne zlepšili. Aj keď obec nie je najväčšou v okrese, pôsobí v nej až 158 živnostníkov, takže môžeme konštatovať, že o prácu nie je až taká veľká núdza. Najviac malých podnikateľov sa venuje práci s drevom. Aj miestna urbárska spoločnosť vlastní pílu, ktorá každodenne produkuje množstvo drevného reziva určeného pre ďalšie spracovanie. V blízkosti tejto píly sa nachádza kráľovstvo pána Štefana Dufalu, ktorý sa venuje stolárskej výrobe. Jeho firma je na trhu už 8 rokov. Má 8 zamestnancov. Ich šikovné ruky plodia širokú škálu dverí, eurookien, záhradného nábytku, ale aj iných doslova umeleckých diel. Na opačnom konci obce má svoje sídlo pán Ján Jančík, ktorý sa taktiež venuje stolárskej výrobe. Do jej tajov zasvedcuje aj svojho syna. Ten už teraz má svoj podiel na finálnych výrobkoch v podobe rozmanitých dverí, kuchynských liniek, spální, ale aj nábytku rôzneho druhu. Nás zaujal miestny rodák Jozef Michňa. Ten už vo svojom mladom veku vie pomocou dlát a vrodeného talentu vyčarovať z kusa dreva takéto umelecké obrazy. Svojmu koníčku sa venuje od detstva. Výsledkom jeho dlhoročnej práce je množstvo drevorytín, ktoré potešia srdce každého milovníka umenia. Nie len drevorezba, ale aj reštaurovanie starého nábytku, výroba umeleckých predmetov a takýchto nádherných podstavcov pod poľovnícke trofeje
To všetko je náplňou jeho činnosti. Pod vrchom Kečera sa rodia poctiví a šikovní ľudia. Veď číru vodu Jakubianky v detstve okúsil aj Peter Bondra, významný slovenský hokejista, či prarodičia amerického astronauta Thomasa Jonesa. Práve Jakubianka, vyvierajúca pod vrchom Ihla, dnes svojou zdravou vodou zásobuje široké okolie miest a dedín Levočského pohoria. O jej bezzávadnosť sa starajú pracovníci úpravne vody. Areál tohto vodného zdroja sa rozprestiera v chotári obce Jakubany priamo v tieni majestátneho vrchu Kečera. Jakubany a okolie sú rovnako krásne v každom ročnom období. Prinášajú čaro histórie, neoceniteľnú krásu prírody, no najmä zdravie, relax, pohodu. Naše potulky zákutiami levočských vrchov nekončia. Budú pokračovať v zime, kedy si krásu snehových vločiek vychutnáme tak na strechách jakubianských dreveníc, ako aj v nedalekých ľubovnianských kúpeľoch.